Dobre, lebo tak pochoď, keď sa vás tu a... Choď. Aby si mal... Že ku kameňom si došla, hej? Dobre, to len ešte dojeme tak. Ale to je odžub, lebo žiadny zelený strom tam nie je. Ja môžem otvoriť text a budem podľa textu spievať. Možno to nevidieť na mobile. Ešte. Máš? Nie, Kiu. Z tej... No ideme. Točím. Môžeme? 3, 4. Na kráľovej holi stojí strom zelený. Na kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom. Že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem na fraj za dievčaťom. Že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem na fraj za dievčaťom. Na nebi hviezdičky sú moje družičky. Na nebi hviezdičky sú moje družičky. A guľa z kanona, a guľa z kanona, a guľa z kanona, to je žena moja. A guľa z kanona, a guľa z kanona, a guľa z kanona, to je žena moja. Wow. Ďakujeme. Dobre to bolo.